Dostali sme ako ponuku spolupracovať a participovať na realizácii projektu Nové Mokrance ako generálny dodávateľ stavby. Celý ten projekt nás oslovil v podstate svojou komplexnosťou a precíznosťou spracovania. Vlastne to sa pretavilo aj do spolupráce s investorom počas realizácie diela. Musím vyzdvihnúť aktívnu účasť zástupcu investora na realizácii diela, aktívna účasť na kontrolných dňoch, na kontrole kvality diela, na riešení technických detailov na stavbe a v neposlednom rade na jeho finančnú disciplínu až povedal by som ústretovosť voči všetkým dodávateľom stavby. Na developerovi oceňujem jeho profesionálny prístup a pripravenosť v každej fáze, počnúť s projekčnou, prípravnou a takisto aj výrobnou, kedy v každom procese dbá na kvalitu a dokáže riešiť veľmi operatívne niektoré problémy, ktoré pri výstavbe vzniknú. V Nových Mokranciach sme projektovali celú lokalitu. Rozčlenili sme územie, myslím, 9 hektárov na 130 parciel. 2 parcely boli určené pre občiansku vybavenosť. 100 parciel pre individuálnu výstavbu rodinných domov. Veľkosť pozemkov od nejakých 500 do najväčší, myslím, mal 1900 m2. Robím pre viacerých developerov, aj som mal viaceré projekty a občas mi to prípada, ako keď niektoré projekty sú ako uputavka a výborná uputavka na nejaký film, ale keď vidíte z kina, ste sklamaní. V tomto prípade je to presný opak. Ľudia, ktorí na konci vlastne dostávajú kľúče či už od pozemkov s inžinierskými sieťami alebo od domov, sú veľmi spokojní, až nadšení. Práve tým, že ten projekt bol spracovávaný komplexne, bolo to riešenie alebo nová skúsenosť naša v danej oblasti, ktoré podnikáme už viac ako 20 rokov a v neposlednom rade aj predchádzajúce kontakty so zástupcom investora nás presvedčilo, že môžeme spoločne niečo vytvoriť, ktoré bude dobre reprezentovať aj jeho, aj nás. A väčšinou takéto projekty, respektíve projekty tohto rozsahu sú budované v etapách. V princípe na začiatku, keď sme spolupracovali, tak som to navrhoval aj ja, aby tá záťaž ekonomická nebola komplexná v jednej etape, ale investor to zamietol hneď na začiatku a išli sme do celkovej výstavby. Toto nie je bežné, toto je skôr výnimočná záležitosť. Čo je mimoriadne na tomto projekte, je aj to, že všetky podklady boli od pána Kovalčíka pripravené, vopred to mal všetko premyslené a výsledkom je to, že tá spolupráca s ním bola výborná. Je zriedkavé, aby developeri poskytovali aj zálohy pre stavebné firmy, ale tu v tomto prípade to bolo realitou a preto sa aj tým stavebným firmám s pánom Kovalčíkom, myslím si, veľmi dobre robilo. Mám voľnú ruku ako autor, ako architekt. Mám už takú dôveru investora, že ma neobmedzuje v estetike, neobmedzuje ma vo funkciách. Je to obmedzené samozrejme iba ekonomicky, čo je úplne bežné samozrejme. Je vyčlenený nejaký budžet a do toho budžetu sa musíme vopchať. Ako stavebný dozor som kontroloval všetky práce, či sú vykonávané v súlade s projektom, dozeral na ich kvalitu. Na kontrolných dňoch sme preberali aj koordináciu postupu jednotlivých firiem, nástup firiem, pripravenosť a odozdanie pre ďalšie firmy. V podstate po realizácii prvej etapy sme boli oslovení investorom aj na realizáciu druhej etapy IBV Východné Mokrance. Opäť sme tam generálnym dodávateľom a môj názor je, že tá druhá etapa je ešte komplexnejšia ako to, čo sme realizovali v prvej etape a veľmi nás potešilo, že je v nej kladený dôraz na ochranu životného prostredia a skvalitnenie prostredia celej lokality a veľmi vychádza v ústrety na zlepšenie kvality života budúcich obyvateľov v danej lokalite.